Do 1815. Napoleon tam urobil tú novú vládu 100-dňovú. Nie, my sme to prebrali pred 2 rokmi. Rusi, Francúzi a Nemci, alebo inak sa volali. A Prusy, no. Za to sú Nemci. Ivo Amela. On je častý Ivo Amela. Zjavenie procesu Ľudmila. Odvrátne Armagedon. To je Ivan Buzerant Doka. Ktorá? Waterloo? Trafalgar, ten bol prvý, tak to bolo 1796 alebo tak? A tak to je 10 rokov také histórii. Tak a ja si myslím. No tak keby mala 7, tak to by už nie bolo 1. Ivo Amela? Enggak kok kemana sih? Ketupat, cuma problem itu kota tuh. A koľko sa tam musí hovoriť? Hodinu, 2? Ja sa s nimi porozprávam. A stará teta bude predsedníčka? O, to ešte zvládneme. Počkaj. Ďakujeme. Jack London. Vidíte, toto je Jack London. Toto je Ivan Polák. Vidíte na rozdiel? Jack London, Ivan Polák. Toto som ja, toto je človek a toto je Ľudmila. Ja.
Kde je poslal? Ja ide poslal. Ďakujeme. Aj vy idete na rodičovské základné srdce? Ty sa asi nie. Joj. Ja dávam pozor. Ako kedy. No, teraz vám rozdáme si Ľudí vlastne dobre. Čo tam? Ešte jeden text o nepovolenej alterná, ktorý sa vám bude viac páčiť. Musíte obrázkom alebo textom. Tie slovičká by mali byť Bude planci, to? Ako da nadleže? Milo. Bože, to si na tebu, čo ja nič rád. Vedu na to. Ahoj. Môžeme čítať. Môžeme čítať. Kde mi čakajú? Zase? Bolo prečo, neviem. Že mamu nesmú presu. Ukončujeme dnešné vysielanie. Koniec, Ivo, pozdravte sa. Ľudmila, zakývaj. Ľudská, nechceš zakývať do kamery?